Dobre, páni novinári, ďakujeme, ale už nás zdržiavate. Máme toho veľa a ešte od Radičovej vlády neviete si predstaviť, ani Jakubec by to nedal dokopy. No, ďakujeme, ďakujeme. Keď sme pri tom Jakubcovi, Milan, je to taký návrh, že ako si zrušil ministerstvo kultúry, že by si ho mal vrátiť späť, lebo národ nám osprostieva. Sprostý národ nám vyhovuje. Nebudem miňať prachy na samostatný rezort. Nech si to pod seba vezme Krpec. Ale Milanko, tomu ja nerozumiem. Tomu to rozumiem, ale... Ani zdravotníctvu nerozumieš a pozri, ako ti to pekne ide. Vidíš, to je pravda. Ešte musíme poriešiť ten tunel. A, sitinu alebo Višňové? Je taký tunel. To poriešime na výbore pre občianske záležitosti, ktorý sa bude konať pod kuratelou ministerky práce. Opäť mi do nacie. No, koniec rokovania. Moment, ja ešte niečo mám do programu, ak dovolíte. Tak... No nedovolíme, ja mám masáž o pol hodiny a ešte chcem tú cigu. Vstať. Vypočujme si, čo má kolega na srdci. Dobre. Tak, ja som si dôkladne naštudoval všetky podklady k môjmu rezortu a natrafil som tu na takú jednu vec, ale no tak ja si hlavne myslím, hej, že to bude nejaký omyl, pretože to je... No ale tak som si povedal, že to s vami najprv prediskutujem, aby neprišlo k nejakým problémom. Poenta! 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 No, skrátka, som si naštudoval plány výstavby v Nízkych Tatrách, hej, a... Natrafil som tu na to, že v piatom pásme ochrany, no tak ja neviem, ale tak to bude asi nejaký omyl, ale proste je tu naplánovaná akože výstavba akvaparku, hej, tak to bude nejaký omyl, hej, tak lebo je absolútne vylúčené predsa, aby v piatom pásme ochrany stalo niečo, tak no a navyše, hej, tak veď tam žije ten veľmi vzácny ohrozený druh divej kačky ostroľudskej, takže to je vylúčené, aby tam niečo také bolo, nie, že sa tam nebude stavať. Však, no, nebude, nie? Dám mu to slovo. Sloby. Už sa naslobovali také blúdy.